Verčo, kongratulácie k víťazství. Tvoje první dojmy po zápase. Ďakujem krásne, tak som šťastná, samozrejme, že ten výsledok, ten zápas mohol byť lepší. Ja viem, že to mohlo byť viacej atraktívne, nemusela som sa toľko ťahať na tej stene, ale chcela som proste mať istotu, že ten zápas vyhrám. Nechcela som riskovať žiaden moment, proste vedela som, že ten zápas musím vyhrať, keď ten titul chcem, tak som do toho dala čo najviac som vedela. Šlo všechno podľa tvojho gameplanu, alebo sa to nejak zmenilo v priebehu zápasu? Tak akože gameplan bol vyhrať a to sa podarilo a všetky hody, čo ma hodila, tak som hneď sa stávala. Takže ja si myslím, že gameplan vyšiel, ale určite som to chcela ukončiť predčasne a možno aj z toho som tak sklamaná, že to nevyšlo. Překvapila ti niečím soupeřka? Bola veľmi silná. Akože som vedela, že bude silná, ale fakt. Akože bavil ma ten zápas, kľudne by som ho dala aj druhý, tretíkrát, akože fakt bola dobrá, bavilo ma to. Tohle to bola asi tvoje najväčší výhra v kariére, že jo? Tak určite, ako budem z tejto výhry ešte dlho šťastná. Máš v hlavě něco, nějaký další zápas, který by si chtěla mít? Tak tým, že nie som zranená, iba sa cítim fakt strašne vyčerpano, tak ja kľudne za 2-3 mesiace môžem znova zápasiť, takže keď mi povedia ďalšiu ponuku, tak určite do nej pôjdem. Len neviem s kým, uvidím, koho mi dajú. Už neviem o žiadnych babách, ktoré v tejto váhe sú, takže možno ma nejaká baba aj vyzve. Týmto akože hovorím, že ma môže niekto vyzvať, alebo ja nemám koho vyzvať, takže sa teším na ďalšiu superku a na ďalší zápas. Posledních 20 sekund byla neskutečná přestřelka. Chtěla si ji ukončit? Jasné, stále som ju chcela ukončiť, ale no bohužiaľ to nevyšlo, ale dúfam, že sa zápas páčilo. Kdo ti nejvíce pomohol v tvojej přípravě? Tak asi fakt tá moja rodinka a tréneri, v podstate všetci, lebo všetci tých, čo som vymenovala, sú proste ako za jedného moja rodina. Takže všetci mi veľmi pomohli, takže fakt všetkých vás veľmi ľúbim. Dneska je tady hodně nabitá karta, na který zápas ty se nejvíce těšíš. Prepačte, tak najviac sa teším určite na Ľudsku Sabovú, lebo s ňou sa aj pripravujem, aj pomáhame si a ona mi je fakt srdcu strašne blízka, takže to dosť budem prežívať. Ale na každý jeden zápas sa teším. Fakt už tí ľudia sú mi čoraz viac bližšie, takže už tie zápasy prežívam viacej. Takže už ako keby boli moji. Chtěla bys něco skázat svojim fanouškům? Takže ďakujem fakt za veľkú podporu. Ďakujem nielen fanúšikom, ale aj mojej rodine, aj môjmu priateľovi, aj mojim trénerom, proste fakt každému, kto ma pozbudzuje a ľúbi takú, aká som, lebo proste nie je to so mnou ľahké, je to so mnou veľmi ťažké a každého strašne ľúbim, že ma takto podporujú a aj vďaka ním proste vyhrávam, že stoja pri mne. Zajímá tě za kulisy UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.